Tu chýba taký veľký Optimus Prime, ktorý sa premení na traktor. Keď ja viem, že to bol nákladzák, ale prečo by nemohol byť traktorista? Brutálne. Spodne vyzerá vysávačom. Ale fakt. Krásny Electrolux vysáva, najúž než nepovedal. On sa to hýbe! On sa to fakt hýbe, ukáž to. Nestrieľa. Toto sexuálne potom. Zlož sa! Všetkých si vás zapíšem. Ja mám počas roka dosť veľa času na to, aby som mlátil ľudí. Však sa transformovala, ne? Však pribudli jej nohy. Stojku! Čo nám kusím? Stojka už bola. No, že také tie žlté pohožky po tanieroch asi nenájdete v žiadnom Bamaxe na Slovensku. Ako dlho trvala príprava cosplayu? 2 mesiace. No, také 2 mesiace, ale najťažšie bolo naučiť sa chodiť a nespadnúť z toho. Tak ale ide ti to skvelé. Je to obdivuhodné. Môžeš sa zviesť z pódia. Ale to zvuky a svetla, to je fakt fantastické. Fantastické. Prejdeme ďalšiu. Aj dekel tam vzadu má, kolieska. A ďalšiu Ja. súťažovcom. Krásne. Prejdeme. A predu má na sviete takú žiadnu. Dobre.